Takže vítajte ľudia u môjho nového videa, trošku taký novší formát, kde si preberieme futbalové zápasy, ako je treba tento Barcelona versus Real Madrid, ku tomu sa dostaneme. Takže, ak by ste chceli podobné takéto formáty, že by som rozoberal futbal alebo futbalové zápasy, alebo nejaké reakcie na výsledky, alebo proste reakcie na hráčov, alebo nejaké, že kto by si zaslúžil zlatú loptu. Takže môžeme ísť na to. Takže včera sa odohral kick-off Real Madrid versus Barcelona, takže El Clásico, takže ideme si ho pekne rozobrať. No, Camavinga tu zafaloval hneď ako prvý, neviem koľko, asi v 2. minúte sa myslím, že to stalo, ak nie, opravte ma v komentároch. Tak, takto sa to stalo, že faloval, proste odal na zem toho Fermina. A ideme ďalej. Potom tu máme faul Lamina Yamala na Carrerasa. Takže tak, to bolo čisté, sa mi zdá, bez karty. Hej, bez karty to bolo. Ideme ďalej. Máme tu ešte... no. Toto bola veľká šanca pre Viniciusa, ktorý už 19 zápasov nedal gól. Takže, ale Joan Garcia, brankár Barcelony, ho vychytal. Veľmi dobrý zákrok, ale aj dobrá šanca, takže ideme ďalej. No. Potom mohol Eric Garcia skorovať, ale Courtois sa mi zdá, že to chytil, alebo nejaký iný hráč, ale Eric Garcia sa k tomu skoro dostal, ale to netrafil, takže ideme ďalej. No, potom tu bol ešte takýto faul na Pedriho od Juda Bellingama. Takže takto to asi nejako vyzeralo. Neviem, tak asi ho nejako tiež zhodil na zem, asi ho nejako stou s ramenom, asi tak nejako. Ideme ďalej. Potom tu bola taká trošku bitka. No, bitka úplne nie, ale trošku sa tam pohádali. Barcelona versus Real sa tam trošku hádali, tí hráči. Ideme ďalej. Potom nebola žltá karta pre Carrerasa, čo som sa divil, keď dal takéto šlapáka Yamalovi. To bol Yamal. Áno, Yamal to bol. Keď dal takéto šlapáka ako... No, to by už... Podľa mňa by to mohol skúmať aspoň VAR, keď nie takto, ale necháme to tak. Potom Lamine Yamal tam zastavil Carrerasa, aby vystrelil... nie, vlastne, Lamine Yamal Carreras Yamala za toto zastavil. Ideme ďalej, aby nemohol dať Lamin gól. Ideme ďalej. Potom tam výborný zákrok Courtois. Akože Rafinha to dobre strieľal, ale Courtois to chytil, proste najlepší brankár. Čo vám poviem. Ideme ďalej. Môžete mi napísať do komentárov. A tu bol Kylian Mbappé na lavičke. Áno, lebo mal to veľké zranenie kolena. A že vraj mu tam pichli nejakú injekciu. Niečo také. Neviem. A môžete mi do komentárov napísať, že či fandíte Real Madrid alebo Barcelone. Potom tu bola šanca pre Gonzalo Garciu, ktorý išiel na miesto Mbappého v základnej zostave. Takže, ale chcel strieľať, ale Joan Garcia ho vychytal. No, tiež dobrý brankár. Ideme ďalej. Potom tam aj Fermín strieľal, ale tá strela išla niekde takto, alebo takto, neviem. Takto išla tá strela, si myslím, alebo niekde vedľa. Dobre. Takže, tak, ideme ďalej. Potom tu bola obrovitánska šanca pre Rafinhu, ale tento tiež netrafil, ten išiel niekde vedľa. Myslím, že tuto to išlo niekde teraz, myslím tak. Niekde. A potom tu prišiel gól od Rafinhy. To sa mi zdá, že to bolo... Áno, potom môžeme sa pozrieť, to bolo v 36. minúte. OK, takže dal gól, ideme ďalej. Potom mohol ešte zvýšiť o jedenkrát skóre. Fermín López, ktorý tiež niekde netrafil, sa mi zdá. Mohol dať 2-0, keby bolo. Nevadí. Potom sa stal zázrak, ľudia.
dal Vinicius gól po 19 zápasoch, konečne sa prebral proti Barcelone, asi si to tak nejako nechal. Obišiel toho Koundého a strelil niekde tam ku tyčke niekde a Joan Garcia nemal šancu, takže dal gól. Ideme ďalej. Potom Lewandowski ešte vyrovnal. Ešte pridal skore. Takže prehrával Real Madrid v 49. minúte. To už mal ukončiť, ale tam padajú góly v tom ukončení polčasu. Tam rozhodca predĺžoval. Ideme ďalej. Potom, akože ja som sa čudoval, tam Gonzalo Garcia dal gól ešte na 2-2, ale on to trafil, potom Rafinhu to trafil, potom sa to zase späť odrazilo a potom tam ešte sa to zase odrazilo od niekoho a potom Gonzalo tam nejako záhadne dal gól, ja som sa úplne čudoval, že kámo, čo to je. Tak ideme ďalej. OK. Potom bol prvý polčas Real Madrid 2-2, uvidíme, že ako to bude potom. Takže tak. A tuto nebol free kick, keď Kamavinga zase fauloval Jamala. Neviem, či to bol zase šlapak. Asi áno. Myslím. Potom zase Juan Garcia vychytal Viniciusa. Tiež tam nejako sa snažil zase strieľať. Potom tam prišiel ešte priamy kop. A Rafinha ho kopal. Ale on to trafil úplne do vrchu, nie úplne, ale tak viac nad baránkou. Potom tam prišla žltá karta pre Asensia, neviem, asi tam nejako fauloval tiež, si myslím. Áno, toto bolo legendárne. Tam bol Araujo, Xabi Alonso versus Hansi Flick sa tam hádali akože. No, úsne si to hovorili, hej, medzi sebou to tam prepla ešte kamera na to, že preboha. Joj, dobre. Potom tam ešte Valverde pri nejakej hádke tam ešte zvalil Rafinhu na ihrisko, na trávu. Takže tiež kruté o neho, neviem, či dostal žltú, asi nie. A potom tam ešte Gonzalo fauloval Frankyho de Jonga, ale nebola to žltá karta, asi ho nejako stiahol na zem. Tiež predpokladám. Potom tam vychytal zase Joan Garcia, to hovorím, že Barcelona kúpila najlepšieho golmana. Im to všetko vyhrá, tie súťaže a tak. Arda Güler potom prichádzal na ihrisko, áno, vieme. Potom Ferran Torres a Dani Olmo nahrádzali Lewandowského a Fermina Lópeza. Takže tak. Potom zase Barcelona dala a Rafinha zase skoroval, hej, na 3-2, tam nejako Courtois ho nejako preloboval, alebo niečo tak, asi to dal na Courtois, si myslel, že bude strieľať úplne niekde inde a Rafinha to takto urobil vynikajúco. Potom tam prišla ešte žltá karta pre Carrerasa, takže tak. Potom tam prišla táto červená karta pre Frankyho de Jonga, akože, okej. Myslel som si, no neviem, či to bolo úplne červená, ale fauloval tam Mbappého. Potom, takto, on ho nejako strčil na tú zem a ešte mal tak poranené koleno. A potom tam prišiel Araujo, čo sa všetci tam čudovali. Tam tlieskali mu, sa mi zdá, proste sa tam ešte modlil nejako. A tam prišiel potom na striedačku. Áno, takto sa modlil. Áno. Potom tam Carreras zase mysnul tú obrovitánskú škancu, aby mohol vyrovnať aspoň, potom vyšli do penált, nie do predĺženia, lebo to som počul také pravidlo, že hneď pôjdu do penált, bez predĺženia, hej, hneď po skončení zápasu, keď bude remíza, áno. Potom to bol iba posledný priamy rohový kop, čo tam bol aj Courtois, hej, akože by hlavičkoval, tak to by bol insane, bracho, proti Barcelone, takýto. Ale tam ešte niekto hlavičkoval a Juan Garcia to vychytal, takže Barcelona vyhráva španielský superpohár proti Realu Madrid 3-2. Takže ďalšie El Clásico za nami a Barcelona tentoraz vyhrala. Gratulujeme. Tak čaute.
Ak chcete nejaké podobné videá, tak mi môžete dať like a napísať do komentárov, budem veľmi rád. Ďakujem. Ahoj.